Tradície sa majú dodržiavať. Preto sa vybral Robert the Great na prvú zahraničnú návštevu k našim najbližším susedom do Čiech. Vybral sa tam tak po svojom, bez pozvania, na silu. Preto sa nekonali ani žiadne veľké úsmevy, alebo nedaj Bože vrelé objatia. Možno na budúce, v Budapešti, bude aj nejaká jazyčková. Ako začias Leonida. Robert the Great mal šťastie, že naši západní susedia sú diplomati a majú záujem na dobrých vzťahoch, inak by náš pán Priemer mohol skončiť v kútoch pri poháriku s expremiérom Žabišom. Ale to by už ani nebolo veľmi medzinárodné stretnutie, skôr taká mini-konferencia slovenských populistov. Keby prizvali aj otca národa Smečiara, tak by tá sešlosť stála aj za vydanie pamätnej známky. Robovi fandovia by jej kúpou mohli podporiť stranícku pokladňu Smeru. Svojimi hlasmi vo voľbách už do nej nasypali dosť, ale možno by potom Robo mohol svojim kamošom rozdávať zo svojho a nie z našeho. Fotografiu z takejto sešlosti sešlých by si mohol pán Dlaha hrdo zavesiť v kancelárii. Alebo si túto super trojicu populistov dať aj na tričko namiesto súdruha Che Guevaru.